Sú tu všetci? No, už sa schromažďujú. Ahoj Harry, som rada, že si prišiel. O čo ide, kométa? Počkáme na všetkých, potom vám to poviem. Mal by som ísť. Moja noha. To stretnutie musím ísť. Takže fajn, sú to teda všetci. Takže ja, vaša vodkyňa Kométa, vám chcem oznámiť, že sa sťahujeme do kubanského lesa. Je tam viac vody, viac potravy a všetkého. Ale čo modročko? Teda Pierko, neprežije to. O to sa neboj, prežije. A kedy vyrážame? Pri svíte mesiaca. Nož a teraz? No ospravedlňte. Musím sa ísť prichystať. Snad to dobre dopadne.